Úvod. Dokážeš uprostred obrovského výbuchu hnevu alebo hlbokého zúfalstva v jedinej sekunde urobiť niečo, čo tvoje emócie okamžite upokojí bez toho, aby si niečo rozbil. Ahoj, ja som Kapsule terapie. Dnes zistíš, ako funguje moderná psychologická metóda na zvládanie tých najdivokejších pocitov a prečo ti dáva do rúk záchrannú brzdu na prežitie emočných búrok. Kapitola 1. Prečo vlastne niektorí ľudia prežívajú každé jedno sklamanie alebo hádku 1000-krát silnejšie než všetci ostatní naokolo? Táto špeciálna metóda sa nazýva dialektická behaviorálna terapia a bola vytvorená presne pre tých, ktorí bojujú s extrémnou citovosťou a obrovskými výkyvmi nálad. Slovo dialektická vyjadruje hľadanie rovnováhy medzi dvoma úplne opačnými vecami, konkrétne medzi prijatím seba samého takého, aký si, a zároveň usilovnou prácou na zmene svojho správania. Terapia pomáha najmä ľuďom, ktorí majú pocit, že ich pocity sú ako nekontrolovateľný požiar, ktorý bleskovo ničí ich priateľstvá aj školské úspechy. Učí ťa, že tvoje silné emócie nie sú žiadna chyba, no tvoje reakcie na ne sa dajú úspešne pretvoriť. Kapitola 2. Ako presne vyzerá ten magický moment, kedy sa naučíš prežiť obrovskú psychickú bolesť bez toho, aby si situáciu ešte viac zhoršil? Celý tento mechanizmus regulácie emócií funguje, ako keby si mal v hlave zabudovaný inteligentný tlmič nárazov. Predstav si, že tvoja nálada dostane silný zásah, napríklad ťa nečakane opustí niekto blízky alebo dostaneš hroznú známku. Bežná reakcia v panike ťa núti urobiť niečo impulzívne a zlé, no táto terapia ťa naučí použiť techniku s názvom radikálne prijatie. Znamená to, že situáciu prestaneš okamžite bojkotovať a popierať, ale príjmeš realitu presne takú, aká v danej sekunde je, hoci sa ti vôbec nepáči. Týmto krokom bleskovo ušetríš obrovské množstvo energie, ktorú by si inak minul na hnev. Kapitola 3. Vedel si, že vedci objavili jednoduchý fyzický trik s ľadovou vodou, ktorý dokáže bleskovo prepnúť tvoj mozog z obrovského stresu do úplného pokoja. V rámci tejto terapie sa učí dôležitý záchranný systém, ktorý psychológovia overili mnohými experimentmi zameranými na meranie tepu srdca. Keď prežívaš neznesiteľný emočný krč, tvoja nervová sústava šalie. No ak na 30 sekúnd ponoríš celú tvár do misky s ľadovou vodou alebo si priložíš ľad na krk, stane sa zázrak. Telo okamžite spustí tzv. Potápačský reflex, čo znamená, že bleskovo spomalí frekvenciu srdca a utlmi produkciu stresových hormónov. Tento čisto biologický trik dokáže mechanicky vypnúť akýkoľvek hysterický záchvat rýchlejšie než akékoľvek zložité premýšľanie. Kapitola 4. Ako môžeš tieto psychologické techniky využiť ty sám hneď dnes na upokojenie svojej hlavy počas ťažkého dňa, keď ucítiš, že ťa valí obrovská vlna úzkosti alebo zlosti? Použij pravidlo stop, kedy sa fyzicky zastavíš, urobíš krok dozadu, začneš vnímať svoje dýchanie a až potom s odstupom zareaguješ. Týmto jednoduchým praktickým postupom vytvoríš v hlave dôležitý časový priestor medzi samotnou emóciou a tvojim činom, takže namiesto kriku zvolíš pokojné riešenie. Získaš tak absolútnu kontrolu nad svojim správaním a ochrániš svoje vzťahy s kamošmi. Napíš mi do komentárov, ktorá vec ťa dokáže v priebehu dňa najrýchlejšie vytočiť do nepríčetnosti. Odporúčanie: ak chceš dostať do rúk kopec ďalších praktických úloh na zvládanie svojich divokých pocitov, vyhľadaj si na internete pracovné listy pre dialektickú terapiu. Tento skvelý sprievodca obsahuje desiatky jednoduchých dýchacích cvičení, návodov na komunikáciu s ľuďmi a trikov na prežitie krízových momentov. Dozvieš sa tam, ako si vytvoriť vlastnú psychologickú lekárničku prvej pomoci na každý deň. Tento zdroj ti ukáže, ako sa stať skutočným šéfom nad svojou vlastnou náladou.
Záver. Ďakujem, že sa staráš o svoju myseľ a sleduješ kapsule. Hoď na toto video rýchle srdiečko a napíš do komentárov, či vyskúšaš trik s ľadovou vodou. Uvidíme sa v ďalšej kapsule. Ahoj.